Vážení priatelia, milí Slováci. Včera som sa zúčastnil na tlačovej besede našej strany Demokrati, kde sme sa zastali nášho oravského aktivistu a člena Petra Laťaka, na ktorého Smer zaútočil, pretože na proteste, na ktorom sa spojila opozícia, vyjadril potešenie, že sa tá opozícia spojila a vyjadril ho takým svojským spôsobom, že toto spojenie opozície je posledný klinec do rakvy tejto vládnej koalície. Mal pritom valášku, tak ako ju nosí vždy, ale vyjadril potešenie. No čo sa stalo? Vážení smeráckí vlčkovia, aj keď ja by som ich skôr nazval žubrienky, pretože vlčkovia toho vedia viacej, na ňoho odniekiaľ podali trestné oznámenie, alebo niekto podal trestné oznámenie a títo smeráckí vlčkovia si urobili niekoľko tlačoviek, na ktorých ho prezentovali ako ťažkého teroristu pomaly. Tak priatelia, milí Slováci, ja som si dneska do Google dal slovné spojenie posledný klinec do rakvy. A viete čo? Našlo mi 14 900 výsledkov. Ale nie o tom chcem rozprávať. Pretože 14 900 ľudí zavrieť by bol dosť veľký problém. O čom chcem rozprávať? Že ja som si odscrolloval som si tie výsledky trošku nižšie a tam som našiel na prvej stránke niekde pri konci, že tlačová beseda strany Smer SD na tému posledný klinec do policajnej rakvy Čurilovcov. Priatelia, posledný klinec do policajnej rakvy Čurilovcov. Vypočujme si to priamo od Smerákov. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede predsedu strany Smer Slovenská sociálna demokracia pána Roberta Fica na tému posledný klinec do policajnej rakvy Čurilovcov. Posledný klinec do policajnej rakvy Čurilovcov. Posledný klinec do policajnej rakvy Čurilovcov. Počuli ste to všetci? Posledný klinec do policajnej rakvy Čurilovcov. 4 predstavitelia Smeru sa už pred rokom vyhrážali rovnakým slovným spojením, aké použil Peter Laťak. Vyhrážali sa? Ak za toto slovné spojenie bol obvinený Peter Laťak, potom vyzývam nielen generálneho prokurátora, ale aj nášho fešaka na ministerstve vnútra, Šutaja Eštoka, aby ešte dnes zverejnil status, ako je obvinený Robert Fico, Pavol Gašpar, Robert Kaliňák a Marek Para. Títo 4 ľudia si urobili pred rokom tlačovku, na ktorej použili presne tie isté slova ako Peter Laťak, že to je posledný klinec do rakvy Čurilovcov. Kam sme sa to dostali? Zároveň očakávam, že tak expresne, ako konali pri Petrovi Laťakovi, budú konať policajti aj pri Robertovi Ficovi, Pavlovi Gašparovi, Robertovi Kaliňakovi a Marekovi Parovi. Ak Petrovi Laťakovi policajti sa snažili 3-krát alebo 4-krát doručiť obvinenie, respektíve predvolanie na výsluch v nedeľu, tak potom musia byť policajti schopní doručiť toto isté v sobotu alebo v nedeľu aj Robertovi Ficovi a jeho 3 žubrienkam. Ak nie, potom každému Slovákovi a každému musí byť jasné, že tu je dvojitý meter. Dvojitý meter, kde obyčajného oravského Slováka s koreňmi ľudovými, ktorý celý život, veľkú časť života chodí takto poobliekaný aj s valaškou,
tak toho obvinia, ale ľudí, ktorí sa vyhražali nie jednému človeku, nie nejakej imaginárnej vládnej koalícii, čo sa Peter ani nevyhrážal, len použil kvetnaté slovné spojenie, ale oni sa rovnakým slovným spojením vyhražali minimálne 4 ľuďom. Dokonca by som povedal, že 5. Toto je hanba. Smerácky vlčkovia. A ak je niečo posledný klinec do rakvy, tak toto vaše priznanie, že vy zabíjate posledné klince do rakvy. Priatelia, milí Slováci, my demokrati sa nenecháme a nedáme zastrašiť a budeme stále stať na vašej strane a poukazovať na smerácké klamstvá. Nás nezastavia.